konečne GoPro. Keby som mal dobrú tú stránek na tej, to by som si tam mohol dať to GoPro kamera. Dobre. Som si vravol, že však... Jedna lajna. A druhá vpredia, a druhá lajna, hej. A tu je tretia. Toto je výzva aj naľavo, hej. Nazdar. Nevieš, čo sú kamické vrchy utvorené? Nie. Nejaký čadič. Prvý si zraz zaujímavé, ale... No. Dobre to je. Ja to vidím, na vás odjete vy. Ale ako technické je vypracovaná podobne ako tá na Martinky. No veď, ale na tých fér a tak. To je tak. Ťažké tým zajahanie. No však, ale môže byť spravená. Ako ste to fakt dobre miesto našli, tých bolci. Ale to Ečko vyzerá drsne. Teším sa. Chlapi za dôfrady. Inokedy. Ale je lepšie ako drbnúť, nie? Je fajn, keď človek vie. Však aj ty, ak sa nebudeš cítiť, tak ja to pochopím. Nebudem sa vysievať sándu. Ja si tam mohol zaseknúť na taký pomysl. Tiež si myslia. A čo už, keď som hore? Kde si to bol? Na tom D-čku si hovoril? Ale ono to prejde cvať. Starom, ty už máš pochodiť na tým, vieš. Kde si mal ***a na stereo? To môže byť. Prestáva stranda. Teď ja mi to dobro zvážu, sme na roce. Skoro sa cáhlo. Hlupa, hlava. Nebol sa takýto podobná hornina aj na tom gríči? Veru, vola, to je vyvrnina, no? To je čo, buk a aj smrek či a jedľa? Asi smrek. Taký pekný kríž. A tu je aká technika, pán vodca? Po takejto sa nechce nechce. Ja aj tak. Krása to tu je. Priepas pred nami, pod nami. No vidíš, to teraz je, Ježišmarja. Toto je vysokosť. Však točím ťa, no. Otvočím ťa kľudne aj. A strach ako hodnotíš? Od 1 po 10. Není strach. 10. Není 10. Troška rešpekt, ale... Toto tu je veľká Amerika, kamarát. Ďakujeme. Petr, ty môžeš do Horskej. Však ja by som nechcel. Ma ťa nechceli, čo? Čo? To je mazec. Keď sa ti dá nohami kláči, tak sa dláš nohami, nechaj sa rukami. Hej.
tu si oddychneš, kde som ja teraz. Už viem prečo, keď budeš tam, kde ja. Pôjdem ide, hej? Mhm. No, môžem povedať, že to je veľa také podobné vysvíži. Na to som si o tento rok tým domom, ktorý na to máme celú. Tam, kde si čo si dal na úvod? Hej. Si privítal turistov. Kámo, tak toto bude mať inú fotku spraviť. Ja nechám, kde aj toho sečku položiť. Čo si? To som vylúčil. Prepínanie bol idem ďalej. No. Počkaj, počkaj. Neopúšťaj sa. Daj ho na nohu. Čo si? Fakt, pochytím ho takto. Ale on je fakt ťažký. Dobre. Čo si blázni, nie? Koľko na týto mrazky? Dobre. Tak, asi v kľude. Hej, asi. Je červený, kamo. Myslím, že to pivo ti dobre padne.